Tak mňa zaujíma obraz, jeho histórie, jeho vývoj, jeho posun a to sa dá pekne na Martinovej tvorbe sledovať, ako od toho modernistického, ako malovať, cez to postmoderné, čo malovať, k tomu súčasnému, pre koho. A myslím si, že on prešiel cez to postmoderné obdobie, kde ako malovať nastúpil s veľmi originálnym autorským jazykom. Keď si pripomenieme len malby na vreckovkách, ktoré boli veľmi intimné a drobné a osobné, tak vlastne myslím si, že s týmto autorským jazykom vystúpil do priestoru v tomto poslednom období a zodpovedal otázku, že pre koho. Pre všetkých, ktorí to potrebujú, ktorí pociťujú nejakú nutnosť toho dialógu. A urobil to formou, myslím si, dneska dosť aktuálnou a tradičnou vo forme expandovanej malby, keď narušil všetky tradičné kódy závesného klasického obrazu tým, že ho perforuje, tým, že z neho vyťahuje svetlo von a osvetľuje ho zvonka. Dokonca tým, že dáva divákovi do ruky baterku, ktorou si môže v podstate obraz zmeniť a môže nejako kreatívne k tomu pristupovať. Tie kompozície sú doplňané textom. A to je možno taká chvíľa, kedy doslova komunikuje s tým divákom. Divák sa pozrie na to, čo je nakreslené, čo je zobrazené, má nejakú predstavu, o čom to je, začne akoby rozmýšľať alebo viesť nejaký vnútorný monológ s tým obrazom samotným. O chvíľočku ho to odvedie k textu a zistí, že buď sa do toho trafil, do tej autorovej situácie, alebo do toho jeho zámeru, alebo sa tomu úplne minul. Čiže to, že vstupuje do obrazu textom, svetlom, jeho perforáciou a inštaláciou, že vlastne architektúra výstav začína byť u neho veľmi dôležitá. Prechádza od tých izieb cez zbyt v Štiavnici až k chrámu v Bratislave, tak myslím si, že ten svoj odkaz a tie svoje myšlienky chce z toho intimného priestoru akoby doniesť do priestoru veľkého, verejného, kde sa budeme nad tým zamýšľať spoločne. Samotná vernisáž s tým, že tu bola pani farárka, prehovorila k divákom. Znovu ďalší ako z veľmi zaujímavých prvkov na tej vernisáži, alebo celkové na tom, ako Martin tie obrazy svojím spôsobom dokáže predať cez všetky tie sprievodné akcie. Je vidieť jeho manažerskú skúsenosť, ktorá sa prejavuje aj v samotných obrazoch, ale aj vo všetkom, čo okolo toho je pripravené a dodáva tej výpovedi silu, znásobuje ju a myslím si, že určite nenechá nikoho ľahostajným. Či už negatívnom alebo pozitívnom slova zmysle, tie obrazy a tie jeho inštalácie, tie jeho architektonické riešenia určite sú v tom štádiu, že má s kým a chce s niekým hovoriť. Proste, že ten dialog si myslím, že je kompaktný, otvorený a aktuálny. Tá doba je dnes veľmi komplikovaná. Svet hybridný, komplikovaný, členitý, zavádzajúci a v ňom ten človek, keď si ho predstavíme ako tú Martinovú postavičku, tak skutočne môže balansovať a byť hádzaný zo strany na stranu a hľadať nejaké svoje miesto. Čiže všetky kroky, ktoré by mohli pomôcť takýto nejaký stav alebo takéto nejaké túto problematiku ľudí riešiť, sú určite proste vítané a jednou z týchto možností, samozrejme okrem nejakých lekárskych a špeciálnych a tak ďalej, je určite umenie alebo obraz, ktorý môže fungovať arteterapeuticky, môže v nich ten človek nachádzať možno nejaké svoje vlastné línie, ktoré prežil, problémy a to
v podstate ani nie je nejak prekvapivé, že Martin práve do tejto sféry s tým dialogom s divákom zachádza a snaží sa mu poskytovať nejaký priestor a hlavne mu hovoriť o tom, že nie je v tých veciach sám, že aj tí, čo chodia okolo proste a na prvý pohľad by pre niekoho zraneného vyzerali, že sú v pohode. Určite si nesú nejaký problém, nejakú malú traumičku, väčšiu, menšiu. Ide o to, ako sa s ňou dokážu vysporiadať. A to, že ten problém existuje, je jasné. A to, že sa o tom probléme dokážeme rozprávať aj v galérii, čiže vo svete umenia, znamená, že sme mu dali obrovský priestor a povedali sme, je dôležitý. Tak ako keď niekto kedysi zobral novinovú snímku, premaloval ju na obraz, ako Gerhard Richter, a povedal, že toto bude teraz predmetom diskuzie, tak niečo podobné sa udialo aj tu. Táto problematika sa dostáva do inštitúcie, ktorá nie je na to vyslovene určená, ale môže tomu problému pomôcť.